ŠK Slovan Bratislava postúpil do 3. predkola Ligy majstrov, v ktorom bude jeho súperom Apoel Nikózia. Po remíze 1-1 v Slovinsku rozdrvili hráči slovenského šampióna v domácej odvete 2. predkola NK Celie Vysoko 5-0. Vďaka tejto výhre si Belasi zaistili miestenku minimálne v skupinovej fáze Európskej konferenčnej ligy, ktorej hrali aj v posledných 3 sezónach. Kým v prvom zápase inkasoval červenú kartu Savidis zo Slovanu Bratislava, tak v odvete to bol hostujúci stoper Vukliševič. Slovan v Slovinsku oslabene zvládol ubrániť a v domácej odvete vlastnú presilovku naplno využiť. Belasi dostali po faule Vukliševiča možnosť kopať aj priamy kop z ideálnej vzdialenosti a Tolič ponúknutú šancu v 17. minúte využil. Do polčasu pridal Slovan aj druhý gól, keď Blackman famóznou prihrávkou za líniu našiel nabiehajúceho strelca a domáci útočník z prvej rozvlnil sieť. Keď v 60. minúte strelil Robert Mack gól na 3-0, súper sa definitívne zlomil. Výborne hrajúci Slovan sa ale neuspokojil a slovinskému súperovi pridal na rozlúčku ešte 2 góly. Dávid Strelec v 72. a striedajúci Barsegian v 75. minúte dovršili debakel 5-0. V 3. predkole Ligy majstrov čaká na Slovan Bratislava cyperský Apoel Nikózia. Ten je podľa aktuálnej kurzovej ponuky mierny favorit stávkových kancelárií. V 2. predkole však cyperský tím nevyzeral veľmi presvedčivo a cez moldavský FC Petro Kubhinčesky postúpil po domácej výhre 1-0 a remíze 1-1 na pôde súpera. Čo myslíte? Postúpi Slovan cez Apoel Nikóziu? Napíšte mi váš tip do komentáru. Ja ďakujem za sledovanie, budem rád, ak dáte like a odber a vidíme sa opäť na budúce. Dovtedy ahoj.